trochu aj strach, pretože šla som obhajovať 3. miesto z majstrovstiev Európy z Belgicka a preto sa odo mňa očakával určite dobrý výkon. Aby sa Mariana v konkurencii 20 najlepších fitnessiek sveta nestratila, musela podstúpiť tvrdú prípravu pod vedením osobného trénera Karola Tatranského. Sa poctivo pripravovala formou viacfázového tréningu. 2-krát do dňa som trénovala vo fitku a potom večer ma čakal kondičný tréning zostavy. Len telocvičňa nestačí, do formy sa dostala aj vďaka striktnej diete a spoločne s trénerom popracovali na novej zostave, ktorá bývala jej najslabším miestom. Zostava bola vypracovanejšia oproti minulej zostave. Mala som tam viac silových prvkov, viac dynamickosti, viac plastickosti, takže myslím, že toto asi zaujalo. V Marseille napokon skončila v pozovaní na bezkonkurenčnom prvom mieste, no po sčítaní bodov za zostavu znel konečný verdikt poroty 2. miesto. Som bol veľmi prekvapený úspechom, pretože na majstrovstvách Európy sa zišlo veľmi veľa pekných dievčat. Bola to asi najsilnejšia konkurencia zo všetkých súťaží. Dovolil som si tvrdiť ešte silnejšia ako na majstrovstvách sveta v Kapskom Meste. Som veľmi šťastná za tento úspech. Naozaj si ho cením asi tentokrát najviac, pretože bol najťažšie vybojovaný. A budem sa snažiť do budúcna opäť zabojovať čo najlepšie, ako viem. Na základe úspechu z tohtoročných majstrovstiev Európy sa nominovala na najprestížnejšiu svetovú súťaž v naturálnej kulturistike Olympia 2010, ktorá sa bude konať v novembri v Spojených štátoch, takže po lete opäť nabehne na tvrdý tréningový program. Je to veľký záväzok ísť na takú prestížnu súťaž, pretože sa tam zíde 16 najkrajších a najlepších a najúspešnejších fitnessiek svetových. Takže bude to veľká zodpovednosť. Táto talentovaná fitnesska sa tiež môže pochváliť titulom najúspešnejšia športovkyňa Slovenskej spoločnosti pre naturálnu kulturistiku a fitness.